Tak ahojte priatelia, hlasíme sa vám z Košic. Pred chvíľkou skončila diskusia medzi Kajom Hirmanom, Eduardom Hegerom a Eduardom Burešom o našom kraji. A keďže tu máme našho bývalého premiéra, tak sa chcem spýtať na jeho víziu pre Košický kraj, pre Košice a odkaz pre východňarov. V prvom rade ten odkaz pre východňarov je, že ste skvelí, talentovaní, húževnatí, ambiciózni ľudia a vždy to ďaleko dosiahnete. Je dôležité, aby to zafungovalo aj v Košickom kraji. A keď sa pýtaš na víziu a plán, tak náš plán pre Košický kraj je Kajo Hirman a on vám povie tú víziu. No, nemôžete nemať radi Bratislavčanov, takže keď takto nás pochvália na východe. Vízia, musíme zvýšiť bezpečnosť v kraji, to znamená, žandári, keď už boli vytvorení, musia prejsť pod kraje a samozrejme kraj musí byť riadený transparentne, peniaze musia byť vynakladané zmysluplne, miesto marketingu, reálne projektové plánovanie, zlepšenie cestnej infraštruktúry, kultúra, za tejto ministerky kultúry je nevyhnutné podporovať regionálnu kultúru menšín národnostných, samozrejme školstvo, aby sa mladí ľudia na stredných školách učili to, čo reálne využijú v praxi. Ďakujem veľmi pekne za perfektnú diskusiu, ubehli 2 hodiny neskutočne rýchlo.